V minulosti bola tá veta Slovensko-Slovákom považovaná za extrémizmus, lebo to používali slovenskí ultranacionalisti a znamenalo to, že na Slovensku chceli len Slovákov. Žiadnych Nemcov, Maďarov, Rómov alebo Rusinov. Oni chceli, aby slovenská zem bola len pre Slovákov. Na Slovensku po slovensky. Ale tak, ako sa časom zmenil význam pre veľa vecí, tak sa podľa mňa aj zmenil pre túto vetu. Začneme ale históriou. Na konci 19. a na začiatku 20. storočia začala uhorská vláda silnú maďarizáciu na Slovensku. V školách bola maďarština hlavný jazyk, takisto aj v iných inštitúciách. To bol problém, lebo väčšina ľudí v mestách ako Ružomberok, Banská Bystrica, Trenčín a tak ďalej boli Slováci. Oni sa samozrejme nechceli vzdať svojho jazyku, tak proti tomu bojovali. Vznikli nacionalistické skupiny, aby sa na Slovensku hovorilo po slovensky. Po prvej svetovej vojne vznikol Československý štát, čo bolo veľmi dobré, lebo už nevládli Maďari nad Slovákmi a týmto tá maďarizácia skončila. Na Slovensku sa hovorilo po slovensky. Ale vznikol ďalší problém. Hlavné mesto bolo v Prahe a bolo viac Čechov než Slovákov. To sa Slovákom nepáčilo, lebo zase vládla iná skupina nad nimi. Tieto nacionalistické skupiny už nechceli len, aby sa na Slovensku hovorilo po slovensky, ale chceli Slovensko pre Slovákov. V roku 1938 Slovensko malo vlastný, ale fašistický štát. Tento mal iné hranice, lebo si Maďari zobrali južné Slovensko. Maďarská menšina tým pádom zmizla a Slovensko patrilo Slovákom. No nie úplne, lebo na Slovensku žilo veľa Židov a Rómov, ktoré boli považované za nepriateľov štátu a tým pádom neboli Slováci. Tá veta Slovensko-Slovákom bola použitá na vylúčovanie menšín. Takisto aj po druhej svetovej vojne. Keď Slováci dostali svoje zeme naspäť, tak začali vyhadzovať pôvodných fašistov, čo boli Nemci a Maďari. Zase sa stala tá veta nástrojom na vylúčovanie menšín. Preto to malo v minulosti a stále to má taký ten extrémistický kontext. A niektorí ultranacionalisti to stále tak používajú. Ale v posledných 20 rokov sa ten význam podľa mňa zmenil, lebo v našej spoločnosti je to akceptované, že Maďari, Rusini a Rómovia sú súčasťou Slovenska. A to si aj ja tak myslím. Ale naozaj sa tá situácia v Európe zmenila kvôli masovej migrácii. V roku 2015 prišlo viacej ako 1 000 000 moslimov do Európy. Veľa krajín, aj v Slovensku, hrozilo, že prídu tisíce cudzincov na Slovensko. Keď teda Milan Mazurek vtedy kričal Slovensko Slovákom, tak som si veľmi istý, že s tým nechcel vylúčovať Maďarov alebo Rómov. Bolo to v kontexte, že na Slovensku nechceme mať kopec migrantov z Blízkeho východu alebo Afriky. Je to presne tak, ako tá situácia pred 2 rokmi v Nemecku, keď bola veľká drama o tom, že sa v nejakom klube spievalo Ausländer raus, Deutschland den Deutschen. Preloženie to znamená cudzinci preč, Nemecko Nemcom. Väčšina s tým ale nemyslela, že každý cudzinec má ísť z Nemecka preč. Ale bolo to vyhlásenie pre deportácie kriminálnych cudzincov a proti masovej migrácii do Nemecka. No tak prečo to tak nepovedali? Prosím ťa, čo znie lepšie k piesničke L'amour toujours? Ausländer raus, Deutschland den Deutschen, alebo Wir fordern die Abschiebung aller kriminellen Ausländer und den Stopp von massenhafter Immigration nach Deutschland. Keď sa aj pozrieš na stranu AfD, ktorá bola nepriamo obvinená za to, tak vidíš v ich programe, že sú stále pre legálnu migráciu a len pre deportácie kriminálnych cudzincov. Ja som chcel pôvodne nazvať tento formát Slovensko-Slovákom, ale našťastie som sa rozhodol pre Slovakia First, lebo bol by som inak obvinený od liberálov za extrémizmus. Ale pravda je, že keď niekto povie Slovensko-Slovákom, tak s tým myslíme, že nechceme masovú migráciu na Slovensku. Nikto z nás si nemyslí, že nechceme Maďarov, Rusinov alebo Rómov na Slovensku, lebo tieto skupiny už sú staročia na Slovensku, sú súčasťou Slovenska a tým pádom sú v tomto kontexte aj Slováci. Aj keď sa možno takto nevidia. Slovensko-Slovákom je vyhlásenie, aby slovenská demografika ostala taká, ako je. Prevážne slovenská. Ja som Slovák Rojper a vidíme sa na budúci týždeň.